je ráno. Je tuším 10:30, áno, 10:30 dokonca. Takže dneska máme ďalší deň voľna. Čo si tam bola? Žala som trávičku, duša moja. A sme v Holíči. Vzadu to nebude vidno, je Holícky zámok, ten je uzavretý kvôli nejakej akcii teraz, takže nedá sa tam dostať. Ideme taký reggae okruh dneska, 80 km, 85 maximum. A mala by to byť taká pohoda po tých lužných lesoch, tak uvidíme, ako to bude vyzerať. V živote som tu nebol, tak sa na to tešíme. Prvé kilometre sú veľmi pohodové, dokonca dneska neviem, či to nie je, že 80% asfalt. A teraz ideme po takejto hladúčkej šotolinke, parádnej. Tu máme nejaký kostolík, ale ideme sa asi pozrieť, máme čas. Čo si sa nám tam zabudla, si sa nejako kochala. A pokračujem, mali by sme ísť za chvíľu do lesa. A ideme až niekde pri Lanžhot Břeclav. Údajne tam je strašne veľa komárov, tak uvidíme, však teraz by ešte nemuseli byť, keďže jar, koniec apríla. Zatiaľ nás to baví. Recovery jazda po včerajšku a pred zajtrajškom teda. Hej. Dneska ráno náhodne taký tip dostal na túto trasu a čo som aj pozeral podľa mapy CZ, títo majú veľmi dobre pokryté aj Street View, všetky títo cestičky, takže vyzerá to zaujímavo, naozaj pekná recovery jazda v peknom prostredí. Sotva sme prešli pár kilometrov, možno 3-4 a sme tu narazili na takýto zaujímavý mostík. Katarína už je hore na ňom. Nádherný, zaujímavý most. Ponad rieku a toto je ozaj krása. Krásny most, že? A už sme v lužných lesoch a ideme do Mikulčic teraz. Úžasná cestička. Podľa informácií, ktoré má, tak by to malo byť naozaj úplne takýmito hladúčkými cestami. Potrebujem ísť sem. Pamiatky Veľkej Moravy. Slovanské hradište Mikulčici. Dneska naozaj nie som nejako športovo naladený. Dneska to asi bude ubiehať veľmi rýchlo. Máme za sebou 15 kilometrov. Po vetre ideme teraz proti vetru. Ale stále atakujeme 30-ku a tempo je naozaj také na pohodu. Žiadne tlačenie do pedálov veľké, takže len také udržiavacie tempo a super. Čiže teraz smer Lanžhot, Břeclav. Tamto budeme stáčať pod Břeclaví.
teda mám pocit, že znova nás to vyhodí na asfalt. Je stále lesom, stále po asfalte. Niektoré úseky úplne nový asfalt, to muselo byť natiahnuté snáď týždeň, dva dozadu. No, tak sme došli ku krásnemu miestečku. Zámeček Vány. Ten je teda pre verejnosť zatvorený, ale je tu perfektný bufetík, kávička, štrúdl. Tak sme sa občerstvili. Výborný štrúdel, kávička a teda na zámeček Lány. Ten je v súkromnom vlastníctve aktuálne. A nový majiteľ teda, ako je vidno na informačnej tabuli, teda pristúpil ku kompletnej rekonštrukcii. Keď vyzerá, že už to je zrekonštruované, je to naozaj nádherný areál. Tu nás sú nejaké informačné tabule, čo je tu naokolo blízko Lednicko-Valtický areál, ktorý dobre poznáme. Tu sú ešte nejaké informácie k tomu zámečku. Blízko je Břeclav. Tu sú ešte lákadlá, Lednicko-Valtický areál, to sme zrovna na jeseň sme boli, to všetko, Trigrácie, Janův Hrad. A pokračujeme ďalej, odbočujeme doľava. Počkaj, áno, sem. Dobre. Ostrá ľava. Takže charakter nezmenený, ale veľmi krásne prostredie v lesíku, kvalitné asfaltky. Po bokoch je veľa močiarov, všelijakých rôznych, a je tu množstvo takých umelých kanálov práve kvôli tomu vybudované, aby sa dostala voda aj sem k tým lesom. No, kúsok od zámečku Vány, koľko, možno 3 km, je ďalší krásny zámok, alebo zámeček je to nazvané Pohánsko. Nemáme kedy ani bicyklovať dneska. Nejaké jazierko. A tým, že dneska pracovný deň, tak je tu minimum ľudí, takže celkovo to je dneska ozaj, že sa tu dá krásne pochodiť, popozerať v kľude. Diskotéka, čo si hovoril? Nejaký... Áno, je to akoby hudobný nástroj, my to skúšali. To je oko, ktoré plače slzy. Keď aj naráža do tých strún, ale nevydáva to nejaké... Autor tým to chcel vyjadriť. Ale nehrá to, no. Je to plače oko. To nehrá. Takže v blízkosti zámečku Pohánsko, ten je tam v pozadí. V rámci náučného chodníka. Tu rôzne také zaujímavé expozície. Takže toto je vlastne model nejakého starovekého obydlia a dielne. No, ešte zámek Pohánsko z prednej strany. A už sa budeme presúvať na trojmedzie. Tam je sútok Moravy a Die, ak sa nemýlim. A vlastne hranica štátov Slovensko, Rakúsko a Česká republika. Blížime sa na trojmedzie, sútok Moravy, Die. A tu sme na takom otvorenom priestranstve a teda nebude to počuť, lebo mám to odhlučnené, ale fúka brutálne. Už sa naozaj blížime, ešte pár metrov. Tu na
Taká informačná tabuľa k tomu. Sútok Moravy a Die. A cesta, a tu nám máme ešte. A cesta k tomu sútoku vedie po takejto zaujímavej drevenej lávke, na drevenom chodníku. Vstup na vlastné nebezpečí. Pojďte si k sobě usledit. Hraničný kámen a lužní lesy. Tak ideme si ho pozrieť, ten hraničný kameň. Práve sa pozeráme na sútok Moravy a Die. Tuto náľavo oproti máme slovenskú stranu, rieka Morava. Tu na z pravej strany priteká Die. To už sú rakúske rybárske domy. Takže tu je vlastne taký ten ostrovček pekný. Na českej strane pekné oddychové miesto. Ideálne piknikové miesto. Lebo Katarína mi hovorí, ja mám hľaďáka už. Takže ideme zahnať hľaďáka. Dobrú. Z lužných lesov už sme vymotaní do Holíča, kde parkujeme, to máme zhruba 15 km. Ako vidno na trávach, tak fúka veľmi silný vietor teraz.